pre vás. Ahoj. Ahoj. Slonikola. Šarlota. No, takže budeme natáčať videa pre vás, teda dúfam. No. Nevieme, o čom budeme natáčať, ale hádam, že to bude sranda. Ale že si máme vymyslené. Tej kamery. No. Že si máme vymyslené, čo budeme robiť ako prvé. Co? Sa bojím. Dobre, idem. No veď čo, povedz, nie? Chceme vedieť. Nie, to bude pre vás prekvapko. To bude naše druhé, už potom druhé. Toto vlastne. Takže, ty dokonci? No. Takže vidíme sa pri ďalšom videu. A dajte like, alebo zdieľajte. Alebo zoberete. Pa, pa. Pa.